fakulte riadenia informatiky som študoval program manažment na inžinierskom študijnom programe aj na doktorandskom štúdiu. Fakulta riadenia informatiky a katedra manažmentu mi dala dosť veľký rozhľad, čo sa teda aj prejavilo to, že som pokračoval na doktorandské štúdium. Neznamená to samozrejme, že som nemal ponuku iných prác v súkromnom sektore. Kamaráti, teda po absolvovaní inžinierského štúdia, boli zamestnaní úplne všetci, alebo si rozbehli vlastný biznis. A bolo to z toho dôvodu, ako som už spomenul predtým, že sa im zmenilo zmýšľanie a takisto kreativita myslenia na základe tých predmetov, ktoré absolvujú na fakulte riadenia informatiky v programe management. To znamená, motiváciou pre študentov by nemali byť analýzy, ktoré poskytuje trh, ale mali by sa konkrétne naozaj pýtať študentov a učiteľov a tak ďalej, že či naozaj vyštudovaním fakulty riadenia informatiky programu management sa môžu dostať ľahšie do praxe. A ja tvrdím, že určite áno.